Takže ešte raz, nakoliku si treba dieto nielen naštudovať, ale ju aj dodržiavať. Áno? Dobre, doktor, ďakujem za telo. Dovidenia. No čo pozeráš, nevidíš, že som zranený? Čo sa stalo, preboha? No to všetko ten tvoj sprostý pes. Čo? No nič, len pokoj, Braňo, ušiel na... Ušiel? Boris ušiel? Áno, ale už je doma v bezpečí. Klamete? Hádam, len pes nie je prednejší ako ja. Museli sme za ním utekať, prirútilo sa auto. Skoro ma zarazilo. Ale preháňa to, zľakol sa, spanikáril, hodil sa o zem a padol na zápestie. Počúvaj, Braňo, ak kvôli tomu psovi ja mám zlomené zápestie a budem musieť skoncovať s chirurgiou, tak ja skoncujem s tebou. Ako ja... Ako ja teraz budem držať svoje vnúča? Čo? Ste si istí, že Boris je v poriadku? No, absolútne. Zdenka, okrmi šunkou. Akou šunkou? Veď som povedal, že konzerva. No tak bude sa o mňa konečne niekto tu nás starať. Čo, je toto urgent? Valika? Áno? Poprosím RTG. Jasné. Tuto pre pána. Áno. Ale máme čas. Vôbec to nesúri. Áno? A s tou šunkou si to ešte vytmavím. RTG.